Ahojte. Ak chcete počas hodiny svojim žiakom interaktívne prezentovať na hodine na interaktívnu tabulu, tak choďte do svojich príprav, choďte do témy, z ktorej chcete prezentovať. A tu máte takúto ikonku na tej príprave, ktorú ste si pripravili, prehrať na tabuli. Ak kliknete na tú ikonku prehrať na tabuli, tak sa vám ukáže takáto stránka. Teraz, keď ste toto spravili, tak žiaci, ktorí sú na mobile, tak vidia, že ste začali prezentovať na interaktívnej tabuli. Na obrázku vidíme, čo vidí žiak, ktorý sa pripája cez mobil. V aplikácii EduPage sa mu ukáže, že učiteľ prezentuje a on sa kliknutím pripojí. Žiaci, ktorí sú bez konta, ktorí nemajú svoje prihlasovacie údaje alebo ktorých chcete napojiť cez tablet, tak tí využijú tu napravo dole, pôjdu na túto stránku, nahodia ID tabule a tam sa im potom ukáže možnosť, že či chcú pracovať samostatne ako žiak, alebo chcú pracovať v tíme. To, aby mohli pracovať v tíme, im musíte povoliť. Povoluje sa to cez tieto 3 bodky a kliknete na 3 bodky, tak musíte zvoliť v nastaveniach, že chcete povoliť tímovú prácu. Teraz môžete na obrázku vidieť, čo uvidia žiaci, ak sa prihlásia na hodinu bez prihlasovacích údajov. Majú možnosť vybrať, či odpovedá iba jeden žiak alebo tým žiakov. V druhom kroku vyberú svoje meno, alebo mená členov tímu, dajú si názov a kliknú na vybrať. No a zeleným tlačidlom spustíte prezentáciu. A oni teraz na svojich mobiloch a tabletoch budú vidieť to, čo vy vidíte na interaktívnej tabuli alebo teda na svojom počítači. A pôjdete postupne teda tou svojou prezentáciou, až prídete k úlohám, kde máte nejakú otázku pre nich. A vtedy im poviete teda, že ide sa napríklad na tejto prezentácii je, že teda ideme robiť pokus na hodine, ja ten pokus urobím pred nimi a poviem im, kým budeme čakať, tak nech mi odpovedia na otázku. To, či odpovedali a koľky odpovedali na otázku, tak to vidíte tu hore. No ako náhle vy budete vidieť, že už všetci odpovedali, tak kliknete na toto zelené tlačidlo. To znamená, máte možnosť hneď, ako náhle stlačíte zelené tlačidlo, tak dávate vyhodnocovať túto otázku. Ak im chcete dať ešte posledných 10 sekúnd, tak dáte 10 sekúnd a vtedy, keď kliknete na 10 sekúnd, tak sa im začne odpočítavať. Takto na tabuli aj oni na svojich tabletoch, mobiloch budú vidieť, že sa im odpočítavajú posledné sekundy a ako náhle dobehnú tie sekundy, tak vlastne vy vidíte tu hore, na koľko percent odpovedali a oni každý vidia na svojom mobile a na svojom tablete, na koľko percent oni jednotlivo odpovedali. No a vlastne takto postupujete a postupne tú hodinu vediete, že vám odpovedajú na všetky otázky, kým neurobíte úplne všetky aktivity, ktoré ste si na tú hodinu naplánovali. Pred ukončením interaktívnej prezentácie si žiaci môžu kliknúť hore na 3 bodky a ukáže sa im celkové hodnotenie. Ako odpovedali na jednotlivé otázky a koľko je ich celkové skóre v percentách. Vy po interaktívnej prezentácii, po jej skončení, si viete pozrieť taktiež výsledky všetkých žiakov. Pôjdete do EduPage, nakliknete sa vlastne na triedu, ktorej výsledky si chcete pozrieť, kliknete na výsledky, a tu sa musíte prekliknúť na interaktívne hodiny. Takže tu vidíte, toto je tlačidlo interaktívnych hodín. Ja už som so žiakmi predtým vlastne tú interaktívnu prezentáciu skúšala. A tu keď si dáte zobraziť prehľad výsledkov, zadať známky, tak vidíte, na koľko percent každý žiak urobil tú prezentáciu.
Viete si kliknúť, týmto si dáte ukázať odpovede žiakov, alebo tu si kliknete na odpovede žiakov a tam budete jednotlivých žiakov vidieť, ako odpovedali. Ku každej odpovedi mu ešte viete dať aj komentár, ktorý mu potom príde tým, že by ste si ťukli. Napíšem, že výborne. Dám uložiť a dám na toto, keby som klikla poslať komentáre, tak sa jej vlastne pošle tento môj komentár.